Aj. A kurva. S takou se ani nedostaneš k soudu. Poctivě makat je fakt na hovno. Boom, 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 boom. I'm gonna shoot you right down. Right off of your feet. Take you home with me. Put you in my house. Co rozumíme na Ninja Seed Pediatrmoho nového videa na hru Mafia 2. Tak v minulé časti som sa pokúšal potichu, nerobím si sradu, som sa fakt o to pokúšal, ukradnúť doklady, aby som... Či počkať, nie, ukradnúť lístky a potom som ich musel poroznášať, lebo im vypršala platnosť. Tak. Ožratý hneď po ráne, aj keď to nie som ožratý, vypil som iba fľašku piva. Čo sa môže stať? Šoferujem aj tak už ako ožratý. Dáme si to, čo sa nabíta hodí. Čo prieva naše dvere zatvorené. Ináč, tuto je taká sranda typu... Teraz neviem, že či je to pri tejto misii... Že sú tu akože... Á, hej! Že je tu stará textúra psa z Mafie jednotky. A ešte stará textúra niečo, ale... To som zabudol. Tak, že. Nič tu nie je, čo by som si mohol zobrať. Nič, OK. Nebolo by vedieť si zobrať auto najskôr. Ne, musím si nejaké ukradnúť, lebo... Proste tie autá za nič nemôžu, ja ich len tak zničím. Čo? Zvláštní vydání, filmová hviezda Joan Barner z Empire Bay navštívila naše chlapce na Filipínach. Daj. Zvláštní vydání, 10 000 mŕtvych pri náletu na Drážďany. Zvláštní vydání, kradené přídělové lístky zaplavujú ulice. Zvláštní vydání, vloupání v cenovém úřadu. Zvláštní vydání, vloupání do cenového... Ešte niečo, čo sa stalo v minulé časti. Zvláštní vydání, spojenecké velení potvrzuje úřad... Aha, ja skôr ešte, že... Ja skôr, že zvláštne vydanie... Videl som nejakého debila, ktorý nevie šoferovať, ale myslí si, že vie... Stop! Počka... Kamo? Vystup si. Ako ja za to nemôžem, on išiel presne do mňa. Toto nie je môj problém, OK? Dobrý deň. Toto je moje auto. Mám aj v aute ohľadom neho papiere, ktoré nemusíte kontrolovať. Za čo by som bol veľce rád, keby ste ich nieko... Niekedy fakt neviem, že či s mojim autom hrám biliard alebo šoferujem. Uá. Pozor! Dori ti žena. Tak vidíš, že ide na teba auto, tak uskočím. Ste v poriadku? Pani, zabudla ste si tam kabelku. Vypadni, panáčku. Máš problém? Ženy nebie. A ja to chcem zdvihnúť. Tu nie sme v GTA 5, bohužiaľ. A hele, koho to
sem čerti nesou. A kde jsi zakrabil? Válil ses celý den v posteli? Hele, snad mám po práci právo trošku si odpočnout, ne? Co můžu nabídnout, pane? Kafe. Ale až se o tom dozví Alberto, tak bude kurva veselo. To mi věř. Hele, prej ti to včera v noci moc nevyšlo. No, ale nebyla to moje vina. Posralo se. Fajn, chce to klid. Tohle je riskantní biznis. Pokud se ti to nelíbí, můžeš se jít nechat odírat za pár šupů do doku. Pohodě, já jen tak nadávám, znáš mě. Hele, tak co dneska v noci? Půjdeme do toho, o čem jsme se bavili včera? Půjdeme za chvíli. To je od vás kurvený měsíce moc dlouho. Já chci svoje prachy. On si snad kurva myslí, že tady vedu nějakou charitu, ne? Udělej. Hned. Kdo to byl? Někdo, koho teď znát nepotřebuješ. Poslouchejte. Šéfovi dluží jeden chlap peníze. Učil se je na otevření klenotnictví a nesplácí je dost rychle. Tak si v noci vyzvedneme něco sami. Ve špercích. Plus něco navíc za problémy. Joe, vysvětli mu to. Klenotnictví je v nákupním středisku uprostřed města. V noci tam nejsou žádný hlídači, takže stačí vypáčit zámek a nakráčet dovnitř. To zní až moc jednoduše. Protože je to jednoduchý. Proč furt chceš, aby bylo všechno zasraně složitý? To mě říká chlapce, nevyměněný žádný. Žádný strachy. Myslel jsem na všechno. Sehnal jsem hadry telefonní firmy, takže můžem dělat, že něco opravujem. Tak dobře, jdeme na to. Jo, vyberem to tady úplně dohola, kurva. Jen musíme počkat, až se setmí. Jaj, čo je tuto? Takže, Joe, ukážem ti moje nové auto, ktoré potom nebudeme potrebovať, a moju absolútne úžasnú jazdu. Dúfam, že máš okolo seba. Tak co, jak to šlo v přístavu? Myslíš s Derekem? Jo, to je frajer, co? Dal ti práci? Jo, spracoval jsem pár chlápků, ale byla to jenom drobnost. Vodíra ty chudáky z doku, stejně tak jako předtím jeho táto. Nemusel si to udělat, přece tě nenutil pracovat pro něj, ne? On ne, ale moje máma. Přestaň kňučet a Dereka se drž. Občas ti dohodí lepší kšeft, než odírat nějaký dělňase. Wow. Já skoro, když jsem to skončil, protože aha. Takže Joe, doufám, že si našel na svém sedadle bublinkovou fóliu. Budeš ju potrebovať, musíš sa s ňou obaliť. Za druhé. Pod mojou sedačkou by mala byť kaskaderská helma. Tu si zober tiež, lebo keďže ja šoferujem, budeš ju potrebovať. A to je asi... Co pak si nevidel červenou? Ja nevidel, sorry, kamera, som sa nepozeral na semafóre, som s tým niečo hovoril a pozeral som sa na minimapu, sorry. No a to je asi všetko, čo som chcel k tomu povedať. Ináč faktom je, že toto je misia priam určená pre mňa. Murphyho zákony. Proste to je vec, keď si niekedy poviem, že keď sa mi v živote nedarí a poviem si, môže sa ešte niečo posrať a nebudete mi veriť, ono sa to dokáže ešte viac posrať. Proste také typické veci. Je, už tam budeme. Takže sme opravári, ktorí chcú opraviť telefón. Zatiaľ ide všetko v pohode. Proste ľudia iba len tak okolo prechádzajú. Ľudia iba okolo tak prechádzajú, že a čo tam robí s tým zámkom a čo ja viem, ja nie som mafián. Čo to sa kraje? Pojďte chlapi, policajti tady budú každou chvíľku, makejte! Brian, skurvenej O'Neill. Co to kurva je?
ty šílený magore, co tady kurva děláš? Herbro, ty hovado, co tady děláš, smrdu? Hele, jdeš pozdě, šéfe, už ti tady nic nezbylo. Ty paní Pustěchu, tohle je náš šéf. Pokud chceš odejít s oběma rukama, tak... Nikde nevidím ceduli, že to tady patří Brianu O'Neillovi. Kdybych tady byla, tak bych tady asi nekrad, že jo? Místo toho bych to tady zapálil. 1031 z Westside, opakuju, vloupání 1031. Tady 54, jdeme na to. A já ti radím, abys vypadl, než se objeví policajt. Kurva, byliš mi prdel. Kurva, musíme vypadnout. Toto je tak zábavná misia. Rýchlo, kým neprídu policajti. Aha. Ja sa snažím. A idem do rytia s policajtmi. Jo, sa to povie, ale ja za chvíľu skapem. No tak ty svinie, otevři se. Mám to, myslíme vy to, poď. Stát, policie, nemáte kam utéct. Ale Joe povedal, že máme stáť, kam ideš? Čo je? Kurva. Kde je? Slepá ulička. Však Joe hovoril si, že vieš páčiť dvere, ne? Aj. A kurva. Toto som nespravil. Toto som nespravil, že som len tak preskočil, ak najči idiot za bradlie. Zdrbal som sa. A ešte ma odstrelil ako psa. Ja padám. Zpátky, musíme ísť inou cestou. Policie, nemáte kam utéct. Ako som hľadal, že či náhodou v tejto budove nebude Playboy, aby to bolo také akčnejšie, typu že hej, ja mám času dosť. Kurva. Že? Dobre. Takže situácia sama tak, že idú po nás policajti, nepriateľskí gangstri. A Joe našiel slepú uličku. Joe, ako si na tom? Musíme ísť tudy, je to naša jediná... Tak padám, ne? Čo ti tam pohni, Ryťov? Zbláznil ses, je to tady samej let. Jednou uklouzne má je po nás. Nemáme na výběr, já do basy nepůjdu. Kámo, trčí ti hlava. Kámo, ty si nejaký odolný. Ten už ťa nezašuka. Pohni sem. Čekáš kurva na písemný pozvání? Tamhle, cílejte! Prdele, pane bože, dávej bacha. Mám pocit, že jsem se posral. Kam zmizeli? Museli jít tudy, seržante. Kurva, za to nedostávám dost zaplaceno. Tudy, tak bychom se měli dostat na ulici. No, ale... Já chcem jít na ulici, já chcem někde bývat, okej? To
okamžitě, policajti. Star, policie, nemáte kam utéct. Oh, a ještě hat-trick, hat-trick na headshot, hat-trick na headshot. Hell yeah! Ja som majster. Keby mi to takto išlo aj na Counter-Strike, tak by som bol rád. Ja aj zase nejaký pán policajt. Dobre, toto bolo vedľa. Ja po tebe nestrieľam. Výborne. Hej, blb, Henry tomuhle nikdy neuvěří. Ty pitomí kreténi, pojď. Neviem, čo chcel povedať, ale... Zistím to neskôr. No, nezistím. Jdi do hajzlu, fízle. Nic se mnou A pak, že Irčani mají štěstí. Kdo to se chápil? Brian O'Neill, šílený irský hajzl. Blbej jak trochy, většinou dělá pro někoho špinavou práci. Jo, jako mozek operace moc nevypadá. Do prdele, policajti, pojď zalez do stínu, honem. Makej, makej! Neboj se, dej mi svůj pytel, půjdu předat zboží. No tak jo, potkáme se doma. Nenech se po cestě sebrat... Pohodička. Za prvé, wow, sú tu policajti. Za druhé, potrebujem sa prezliesť. A za tretie, dostali sme kilo. Veďka, tie šperky mali vážne takú slabú hodnotu. Pohodička, pohodička. Kamo, stoj, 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 stoj. Nebojte, dám vám na ne pozor. Prosím, nedělejte to, prosím! Pohodička. Som majster a viem, ako si privyrobiť zároveň. Počkať. Všem jednotkám, kód zelená, vraťte sa na stanici. Toto bude kód level... Dať mi všetky peniaze. Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Hlásím vraždu, podezřelý je ozbrojen. Rozumím. Idioti. Potvrdzujú. Á, bože. Opatrne, počkáme, kým ma prestanú hľadať. Tada. A konič. Sa to milujem, toto pri vyrábanie si. Zabijem predávačku, po prípade SBS-karov, ktorí sú tam. Skrýn sa, pokiaľ ma pôjdu hľadať policajti, zabijem aj ich, prestanú ma hľadať. Ukradnem oblek.
A nikto nevie, že som vôbec niekoho zabil. Teda okrem vás. Faktom, že to bola dobrá misia. A neviem, čo bude druhá, lebo som si povedal, že ako som hrával aj Mafiu jednotku, tak budem aj dvojku, že po každej misii... Wow. Ne. Že po každej misii proste to ukončím. Musím uznať, že toto bola zatiaľ najlepšia misia, ktorú som hral v Mafii dvojke. Wow, pozor. Wow. Pozor. Ne. Plán B. Ano, tak. Ne. Ďalší Murphyho zákon. Dobre, zaplatím to. Ďakujem, policista. A dej si konečne do pucu. Jak do pucu? Toto je nový oblek. Hajzel. Jasko, že čo je tam taká tma, lebo som si povedal, že dám si jazd naplno a potom, že však ja ho mám naplno. Ja normálne som zase zabudol, nakoľka tom poschodí býva Joe. Dúfam, že ten oblek môžem nechať. Najem sa, ožerem sa pred spaním. A idem spať. Nazdar, Hezové. Zdravím. Joe tu teď není. Máš se za ním stavit na oběd k Freddymu. Aha. Škoda, že už jsi spal, když jsem přišla. Mohli jsme se dobře pobavit. Tak třeba příště. Měj se. No, to bylo. OK. Takže, keby Vito nespal, mohol sa pobaviť s jednou milou dámou, ktorá robí prácu, za ktorú dostane zaplatené. Všetci vieme, o akú prácu ide. Ty do prdele! Ty krávo, debilní! Okamžite poď sem! Pokud neumíš řídit, měla zůstat doma u plotny! Hele, není to ta Joeova holka? Nechci ze mě slíst. Teda jedna z nich. Ty jsi mi nabourala auto! Já ti rozmátím tvoje! Podívej se na moje zasraný auto!
Hej, frajere, vysel se na to, jo? A kdo seš, kurva, ty? Někdo, kdo nerad vidí takovýhle zacházení s dámou. Tak co kdybys, kurva, držel hubu a táhl do hajzlu, dokud mám dobrou náladu, co? To je tvoje osobní děvka, nebo co? No pokud nezaplatí, ona zaplatíš ty! Ještě slova, budeš potřebovat nový zuby a teď kurva vypadá. Počkej, je to ten týpek, kterého zabrali policajti, či? Já... To bylo to slovo. Pojď. Dada. Díky, Fešák. Máš to u mě. Nechceš se ke mně stavit na kousek koláče? Jo, díky, ale hele, já fakt musím. Určitě by ti chutná. No nic, já taky musím. Tak příště. Víte, ty uchyl. Prostě úplně jak si chtěj šiel pričuchnuť a si hovorím, že vy to, toto nerobí podľa mňa normálny človek. OK. Takže... Tu už by sa to prečo video ukončil. Neviem, či sa to dá akože niekde v meste nájsť, či kde býva ona, že by som sa u nej zastavil. Čo celkovo pochybujem. Ale skúsim to niekde nájsť. Ja som úprimne ho ako nechcel zastreliť, to bola nehoda. Ja som mu chcel proste iba jednu uvaliť, ja za to nemôžem, fakt prisahám. Toto nevysvetlím. OK, takže Ninja 64 zatiaľ som vám ľúčil a servus.